Sardinka v teniskách u ďalšieho videa. Dneska vám chcem ukázať svoje dve nervky. Jedna sa volá Strong Arm a druhá sa volá Duploice S6. Najviac sa mi páči Strong Arm. Prečo? Poprvé, má rýchle páskovanie na 6 rán. Teraz vám ukážem páskovanie. Je to na 6 rán. Tlačíme 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Jak vidíte, neklamal som vás. Teraz vám idem ukázať streľbu. Teraz sme na chodbe a idem vám ukázať streľbu. Najprv pomalú a potom rýchlu. A teraz vám idem ukázať rýchlu streľbu. Teraz vám idem ukázať CS6. Jej nevýhodou je pomalé nabíjanie. A teraz vám ho idem ukázať. Je to na 6 rán ako Strong Arm. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Aj sa to tam trošku ťažšie nasúva. Tak. Je trošku väčšia ako Strong Arm. No o dosť väčšia. Keď stlačíte tlačítko, ktoré je hore. Tak. A teraz vám idem ukázať streľbu. Tak, to je všetko. A ešte tuto má jednu výhodu, že tu má svetlo. Ako vidíte sami. Tak, a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute!